Dve papíry robí. Môžeš to dieť. Pôjde. Ideme?
bude pre nás, či?
to je s nehovými vložkami. Ďakujem mali hlasa. Ja ako to je na základ. Thank you.
trochu, ne? Nie. Ja už som na 50 je prácu. To je fajné večer. Jožko, rodinka ti prišla. Thank you.
pokiaľ ho vzdel. Boha, tady! Thank you.
to zaujímavé.